chutiť ako sup. Si sám brlítam, tam hore číham, užívam kľud. Cítim ako ryž mi uteká, marná snaha cupy dup. Chcem pľúť ťa, vyčíham madimi očami, aj tak stupený tup. Není Fata Morgana. To, čo my vidíme v skutočnom živote a čím nás dopujú telko správach, vôbec to do seba nezapadáva, pomenie to ako hluk. Či vyplatí dôchodky, DPH, materska, nemôžeme postúpiť skúrená vláda, všetko sa postupne ututláva, len aby ostal kľud. Zežerete si ten klam, neberete nič tým nám, dávate človeku falošu domnienku prostredníctvom vašich reklám, schovaných pod poklopcom, našim matkám a otcom. Berete nároky na dôchodky, skôr sa stanú dôchodcom. Tak prečo by to mala byť agenta fáma, trepete reflekt do báma, pičoviny non-stop stále dráma, nebudeme predsa ľudí pravdou klamať, však by sa v tom učili plávať, by sa nemuseli obávať, bez tomu ti mali kde spávať, ne do noci voku nasávať. Jakú má logiku predávať prírodné výrobky za väčší peniaz a rakovinotvorné chemické škodlivé látky v akcii pre nás. Tá ochota obetovania človeka pre výrobu peňazí telom je zachovať choroboplodné voľné knihy, nakúpia leky aj deťom a ženám. Hej, ktorý z nás môže za ten dej? Čo sa deje v tomto štáte, len bez nádej, more hej. Bytočne je nás habadej, ak nie ste schopní ukázať prstom, že ktorý je zlodej, more hej. Ktorý z nás môže za ten dej? Čo sa deje v tomto štáte, len bez nádej, more hej. Bytočne je nás habadej, ak nie ste schopní ukázať prstom, že ktorý je zlodej. Už vážne nestrpím, jak kradnú tu ľuďom to, na čo im dosiahnu, môže to skončiť nešťastím. Ak budete naďalej dávať len takéto podnety, ľuďom to postačí. A jedného dňa sa len budete čudovať, prečo vám nikto neprepáči. Stupidný kokoti v poriadku, nech sa vám páči. No potom vznikne skrat, spomienka na gada dvihne tlak a príde k svetu, vyjde svetlo, napravo hlutuješ na 100-krát, že zase ťa ujebal diktenát a tá čarma grify pikeram, na dik teraz ťa vydiera, len aby sa mohol dať vyštverať ťa presne tak. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Peniaze vrahybu svetom, kto hýbe našimi peniazmi, no tak. To vážne celo na Slovensku žiť ako žabrak a stroskotať. A z jakého kokotu sa vám podarilo vyrátať priemerný plat? Však treba to odvedať štátu. More, to kto je ten štát? Na každom rohu to sklamenie, všetko to vypustia do placu klamenie prispôsobené, ako mu sa zamene, stále furt brodí sa vodem jak syndibát. Bez chrbtovej kosti vy nemáte problémy zarábať na ľuďoch, ktorí sú chudobní alebo chorí na smrteľné posteli skúrených syndikát. Zabili by ste 1000-krát, len aby sa vám nestal skrat. V rozpočto skrz váš plat, tak treba si duhu vysrať. Prameň, ktorý vysychá, je tento skúrený štát. Preto vám len podotýkam, že zbytočne čakáte na dukát. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Nechceme vám platiť, tak prečo by mali sme za nič? Je potrebné zvládniť sa zdaní, obyvateľa plačú do dlaní, každým rokom horší jak v lani, každý jeden z vás sa len stráni, to máte v piči za straní, nebo hnedte prstikom ani. Každý sa stará o seba, sa spoliehate len na svoje potreby komu čo treba. Našimi postami jebeme na to, a nepadne riešenie z neba, len aby nedošlo k tomu, že nakoniec nebude ani na chleba. Originál. Zdravotné potreby netreba nikomu dopredu, mincu do ruky, pitom vôd zarábate na tých, ktorí sú pitom už zakopanými do zákopu. Vždy tomu bolo tak, aby to klapalo niekomu, kto má pod ohľadom celú tú pohromu, privítať cudzinu ku sebe do domu, stupidní Slováci, faktere várčom. Dúfam, že sledujete show, v tom parlamente cirkus Humberto politikov, to musel vymysleť. Fakt more píču s píču sou, potápa tento národ a stále s tou istou hrou, kto má tu odpoveď. Víš sám, že neskončí sa len tak ľahko tento príbeh nešťastný. Pýtam sa tých buzerantov, jak dlho ešte chcú okrádať občanov. Choďte do piče s minimálnou mzdou, sme na posledných priečkách spomedzi národov. Celému svetu je bez imigrantov, tá tlstá nemecká kurva nech si ich nasťahuje domov. Neubytoval všetkých preč, nekam do vesniček, no kto povedal, že im dá jesť, ťa teplý svetriček. Ten potreboval mačitý sex, čaká to všetkých tiež. Dopochodoval, teraz za trest by ich mal späť priniesť. Originál, zovrite pes pomocou pesničiek. By zabodoval spoločný rap, určite bez servitiek. To bude bál, nelen D6, dyk porad guest list tiež. A dochuloval sa každý dnes aj kužele bez tričiek. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Stále s tou istou hrou, to spolo tých nezmyslov, pre štát pár čistých slov, atentát muzikou. Originál, íď si kúpiť dom za 300 € mesačne, ale splátkam ešte. Ja to tu milujem, more. Vy dede si musel 15 hodín byť v robote na to, že si kúpil chleba a polku šeku. Prepocený na bulise 8 hodín, more, za nič. Originál za nič. Fuj. Yes.